Momentálne najlepší čas, ktorý tu máme, dosiahli chlapice, tu je 16.82, chlapi z Unína budú robiť všetko preto, aby tento čas zlepšili, ale začal tam máme problém, ktorý sa odstredili bez prúdu, ale nedotiahli sme do hlasu značku, takže chlapci sú vykrátení, hlavne na prúdoch, ale dáli bojujú, je to sympatický výkon, snažia sa ten prúdok dokončiť, každý minútu zapáte, aby to nejaký čas bol.